Dobrý deň, dneska si spolu pripravíme pečené kačacie prsia so silnou slivkovou omáčkou a ako príloha zemiakové škubanky so slaninkou. Poďte sa na to s nami pozrieť. Ako prvé začneme slivkovou omáčkou, ktorá sa k tým kačacím prsiam hodí že brutálne. Takže rozohrieme si panvicu, na ňu bravčovú masť. To nám bude stačiť. Nemusíme to mať príliš masné. Necháme rozohriať. Dajte si pozor, musí byť naozaj rozpálená, pretože rovno tam pôjde cibulka a tá cibulka musí byť rovnako najemno nakrájaná, pretože chceme mať čo najhladšiu omáčku. Môžeme si tam na skúšku hodiť šku cibulky, keď nám začne bublať. Znamená, že máme rozpálený tuk. Tak, cibulka nám už buble, takže pridáme aj ostatok. Cibulku je lepšie použiť červenú, dodá to ešte výraznejšiu, tmavšiu červeno-bordovú až do hneda farbu tejto našej slivkovej omáčky. Cibulku si zarestujeme, v tomto prípade až do jemno hneda. Musíme ju oškrabávať hlavne z okrajov panvice alebo kastrolu, podľa toho, v čom to budete robiť, aby nám teda neprihorela. Asi v takomto štádiu opraženia tej cibulky pridáme sušené slivky, ktoré sme si teda už nachystali a nakrájali každú slivku na podstate 4 časti. Pridáme, restujeme spolu s cibulou. Slivkám stačí len chvíľka. Teraz celú túto zmes skaramelizujeme. Zasypeme. Necháme jemne odpáliť karamel. Nemiešame. Teraz pomiešame. Keď sa nám cukor roztopil, my tu máme nachystaný pomaranč. Ten pomaranč máme nachystaný na kačku, ale z týchto rezov vyždímame zvyšky tej šťavy. Opäť okraje stíšime a na rad príde slivkový lekvár. Lekvár rovnomerne zmesi rozmiešame. Musíme dávať pozor, aby sa nám to neprichytilo. A následne podlievame. Opäť by sme mohli najradšej vývarom, ale my podliejeme vodou a pridáme ešte zredukovaný bujón. Presne takýto zvuk by to malo vydávať. Rozmiešame. Opäť môžeme stupne zvýšiť, aby sme priviedli túto omáčku k váru. A krásnu farbu už teraz. Presunieme si sem na vrchnú stranu. Miestneme panvicu. Grilovaciu najlepšie. Stačí naozaj jemne oleja. Máme tu narezané kačacie prsia, narezanú tú kožu, aj očistené. Panvicu na grilovanie rozpálime, čo najviac môžeme. Prsia grillujeme vždy najskôr zo strany kože. Pekne sa nám zatiahnu. Môžete si všimnúť, ako sa stvrknú a v podstate nafúknú. Na panvicu, kde grillujeme tieto naše krásne prsia kačacie, pridáme polúpaný pomaranč, nakrájaný na takéto krúžky. Dôležité je, aby tam bolo čo najmenej bielých častí a najlepšie aj čo najmenej kôstiek. Pomaranču si na panvicu pridáme i čerstvý rozmarín, ktorý dodá naozaj krásnu chuť a vôňu, najmä. Toto úplne stačí. Prsia otáčame len vtedy, keď nám idú samé od toho povrchu panvice, vôbec ich netrháme ani nič podobné. Potrebujeme to poriadne odpiecť. Takáto farba by mala byť. A chrumkavý povrch. Omáčku si na chvíľu odložím, aby som mal dostatok miesta na tie prsia. Môžete vidieť, ako krásne sa nám stiahli. Pustili rovnako tuk, ktorým sa teda kačacie mäso vyznačuje. Prsia ľahko okoreníme. Najlepšie je dávať korenie mleté rovno z mlynčeku. Ja mám teraz len takéto. Pomaranč otočíme. Ten nám tiež krásne skaramelizoval. Prsia otočíme. Krásna mriežka na strane mäsa sa nám vytvorila. Okoreníme ich z tejto strany čiernym mletým korením. Rovnako osolíme. Soli sa nemusíte báť, omáčka bude veľmi nasladlá. Kožu sa snažím vypiecť naozaj do čo najväčšej miery. Otočíme. Osolíme samozrejme i kožu. Ešte raz otočíme. Teraz prichádza chvíľa, kedy pridáme kocku masla. Topiť do stredu panvice, jemne si stíšime panvicu. Nádhera. Keď sa nám maslo roztopilo, panvičku si nahneme. Toto môžete robiť pri ktoromkoľvek grillovanom mese na panvici. Oblievame.
Maslo dodá lahodnú chuť čomukoľvek, ale takisto mesu. V podstate my týmto dokončujeme to meso do štádia, ktoré chceme získať. Čím dlhšie oblievate, tým lepšie. Ja budem oblievať cca minútu. Krásny výsledok, koža už krunkáva teraz. Takto pripravené prsia preložíme na plech. Röru sme si rozohriali na 180 stupňov. Už ju máme pripravenú. Môžete vidieť, prsia sa nám krásne nafúkli. Na plech pridáme i celý obsah tej panvice, by to voňalo i pri tom pečení. Panvicu nedávame umývať, povieme si prečo. Prsia dáme takto piec 14 minút, 180 stupňov bude stačiť, potom si ich ešte zabalíme do alobalu. Na panvicu si prilejeme trošku vody, necháme všetky tieto pripálené časti ešte, tam sú tie chute, necháme si to odvariť a dáme to ako súčasť omáčky. Môžete vidieť, ako sa nám to pekne z toho povrchu odvára. Omáčku vrátime na zdroj tepla, prilejeme náš džús v podstate. Omáčka sa nám bude variť a my si za ten čas pripravíme prílohu. Tu mám už masť spoločne s maslom a krásnu nakrájanú oravskú slaninku. Tuk máme rozohriaty, takže dáme vypiec slaninku, nakrájanú asi na takéto kocky centimetrové. Mám tu ešte odloženú košku zo slaninky, ktorú si dáme vyvariť do omáčky, aby dostala ďalšiu chuť. Do omáčky v tomto momente pridáme bujón, ak máme odložený niekde demi-glace, môžeme. Omáčku premiešame. Zo slaninky chceme vypiec aj tuk, ktorý dáme do pripravenej zmesi zemiakovej, z ktorej teda robíme škubánky, ale zároveň chceme, aby nám zostali aj kusy slaniny, ktoré budeme krásne cítiť na jazyku. Ochutnáme našu omáčku v tejto fázi. Musí byť ešte jemne tekutá, ale zároveň už chýpať požadovanú konzistenciu. Môžeme dochutiť solou. Netreba moc, dali sme tam aj tú košku zo slaninky a výpek z mesa. Omáčka musí byť stále jemne nasladlá. Tak, na naše zemiakové škubánky si ako prvé dáme variť zemiaky nakrájané na kocky. A podľa toho, či idete robiť škubánky na sladko alebo na slano, napríklad ako prílohu, si tú vodu osolíte. Ak aj náhodou dáte soli menej, môžete si dosoliť potom cesto. Zemiaky ale príjmu veľa soli, takže určite je vhodné osoliť. Zemiaky varíme teda úplne do mäka, keďže ich potom budeme pučiť pod pokrievkou. Určite je dôležité povedať, že potrebujeme zemiaky mučného typu. Cca po pol hodine varenia odokrieme pokrievku a pozrieme sa, či teda naše zemiaky už sú uvarené. Môžete kľudne počítať s tým, že ešte dôjdu, keďže sa budú naparovať spolu s múkou. Takže my ich máme už požadovanej konzistencii, stiahneme zo sporáku, sedíme, ale cca tretinu vody si tam určite nechajte, takže môžete cediť cez pokrievku. Takto pripravené zemiaky zasypeme, každé zemiaky sú iné, ale zasypeme to cca 250 až 400 gramami predpripravenej múky. Koncom varešky alebo akéhokoľvek kuchynského náčinia pravíme do tejto zmesi tunelčeky, keďže nám cez ne bude pekne prúdiť táto para. Stačia kľudne 3 takéto. Takto pripravené to zakrieme a necháme naparovať cca 20 minút. Tak prešlo 15-20 minút, my máme múku spolu so zemiačkami naparené. Čo spravíme teraz? Odokrieme, zoberieme šťuchadlo, každý to volá inak. Klasicky začneme šťuchať, ako keby sme išli robiť zemiakovú kašu. Cca do takejto konzistencie. A keďže my máme dneska k tým presíčkám škubánky slaninkové, tak si tam teraz tú našu slaninku pekne pridáme. Aj s tým výpekom takto vyrestovaná je úplne akurát. Spoločne premiešame. Vidíte, aké krásne cesto priam nám z toho vzniklo. Dokončíme našu omáčku. V podstate vyberieme košku, ktorú sme tam vyvarili. Skontrolujeme konzistenciu, ale teda my sme ju vyredukovali krásne. Takúto by mala mať konzistenciu. Takže si ju odložíme bokom. Dokončíme si naše slaninkové škubánky. Rozohrajeme si na panvici masť. Škubánky vytvarujeme jednoducho škubavým pohybom. V prípade potreby si môžeme pomôcť druhou lyžicou. Škubánky si teda opečieme.
takejto veľkosti 3 na porciu ako príloha úplne stačí. Opekáme do zlatohneda. Presiavame v rúre už 13 minút, takže si nachystáme alobal na každé jedno. Zároveň dávame bacha na naše škubanky. Presiavy bereme. Každé jedno vložíme do upraveného alobalu. Škubanky odstavíme. A každé to tomu prsku spravíme takú kapsu. Tak toho necháme ešte voľne odpočívať 5 minút. Pomeranče nezahadzujeme, môžeme servírovať. Ja teda ako prvé krásne škubanky sa nám veľmi pekne podarili, i farba, omáčka, krásna hustá konzistencia, kúsky sliviek ešte vo vnútri, jeden krásne vypečený pomeranč, môžeme dať i 2. Teraz si samozrejme nakrájame jedno z našich prsíčok. Vidíte, krásne udržalo ešte šťavu na jemné plátky. Kto má rád držovejšie, piec menej, kratšie, prípadne drža na panvičke kratšie. Tieto sú ešte stále šťavnaté a zároveň už nie ružové. Vložíme stredom taniera. Ako poslednú vec, my tu máme nachystané mikrobylinky, zrovna hrášok. Úplne jednoducho vetvička rozmarínu. Aby bolo vidno, že je tam použitý a servírujeme. Opáme. Dobrú chuť.